Vy chcete byť nejaký minister? Chcete byť v exekutíve? Keby sa to podarilo, samozrejme. Určite to nebude moja podmienka na to, aby vznikla vláda bez podmienka. Fica. Ale tak čo by ste tak chceli, čo? Ktoré ministerstvo by sa vám páčilo? To nie je o tom, čo by sa im páčilo. Myslím si, že úplne zodpovedné by bolo, aby sme počkali si na výsledok volieb. Vtedy ľudia povedia, komu ako dôverujú a navzájom by sme mali rešpektovať názor voličov. No dobre, teraz rozprávate ako krásny politik, že počkajme si a tak ďalej, ale tak však nebolo by tiež férové povedať tým ľuďom, počúvajte. Ja by som, nie je jasné, že uvidíme, ako to bude, ale mne by sa by páčilo, keby som bol minister. No jasné, to by bolo lepšie, aby som povedal. To by bolo. To by bol úplne super titulok, Matovič chce byť ministrom vesmíru. Ale nie, jednoducho nerozmýšľam tak. Nerozmýšľam tak, že čím chcem byť ministrom, naozaj to beriem tak, že ľudia rozhodnú a počkám si na to. A zároveň si myslím, že každý jeden minister, ktorý ministrom bude, by mal byť človek, ktorý v minulosti viedol aspoň aký taký kolektív. Bohužiaľ, niekedy sa stáva, že ministrom sa stane človek, ktorý nikdy nikoho nezamestnal, nevie, nemá absolútne šajnu, čo to je možno podnikanie a neviedol ani 3-4 ľudí. Zrazu je minister a vedie desiatky tisíc ľudí možno. Čiže myslím si, že to mal byť taký všeobecný parameter, ktorý by mal platiť. Dobre, no a tak počkajme si na tú procházku kávu. Ináč to v reštikách dostávam do rozpaku čašničky. Oni sa ho vtažia, dobre, ako si dáte kávu, ideš na procházku. Tak ukáže, to je aká, čo pol na pol, ne? Ďakujem pekne. V dnešnom rozhovore ste povedali, že vlastne ste prepísali firmu, lebo nebudem presne doslova citovať, lebo neviete narábať s peniazmi. Áno, lebo... Preto som sa opýtal, či nechcete byť náhodou minister financií. To by bolo úplne ideálne, potom asi nie. To narábanie s peniazmi bolo to, že mali sme peniaze a keď ma ktorýkoľvek kamarát poprosil, či by som nepožičal, tak som požičal. A od každého mi bolo trápne si pýtať nejaké úroky, tak som jednoducho, všetko to bolo bezúročne. A potom sa stalo, že zrazu s kamarátov už neboli kamaráti, už boli ľudia, ktorí nezdvíhali telefón a doteraz nič nevrátili. A takto asi 2/3 peňazí, ktoré som požičal, zostali vonku. A vtedy som si povedal, že nie je to zodpovedné voči mojej rodine a ani v podstate voči tým zamestnancom, ktorí robia za normálnu mzdu a nezneužijú tú pozíciu a neprídu si vypýtať nejakú takúto požičku a potom zrazu majú zarobené. A toto podľa mňa bolo, z mojej strany priznávam, nezodpovedné voči rodine, že požičiavať peniaze bez toho, aby som si poprvé pýtal úrok a bez toho by boli zabezpečené a vtedy som povedal, že ne, stačilo. A odtedy všetky veci takéto už má na starosti moja manželka. Sú to peniaze mojich detí, mojej manželky a ja som spokojný. Koľko vlastne? 10 rokov slobodný človek. Koľko vlastne má váš majetok? Neviem, ale slúbil som zverejniť všetky daňové priznania. Neviem vám takto povedať, akože rýchlo spočítať. No, tak čo? Zhruba, nie? Tak viete. Neviem. Nehovorte mi, že neviete, že koľko máte. Neviem. Jednoducho, ja osobne 10 rokov nič nemám. Moje osobné nie je. A naozaj... Bavíme sa o rodinnom majetku, ktorý ste prepísali na manželku. Verte alebo neverte, ja naozaj neviem, že či na účtoch reálne dnes je 10 miliónov alebo 12 miliónov. Neviem, koľko.